vám nezrande. Naslepo. Pre Mary to bola láska na prvý pohľad. Ale Mary, som Steve. Škoda, že nemôžeš ísť so mnou. Niekedy, ale potrebujete druhú šancu. Musím ísť za ním. Bradley Cooper. Čo to nevidíš? Prenasleduje ma. Vy dvaja patríte k sebe. Ahoj. A Sandra Bullock. Vy sa nemôžete. Ale počujete? Nie. Chce ma zabiť. Na najbláznivejšej ceste za svojou láskou. Slečna zamilovaná. V sobotu o 20:40 na Pluske.